potreboval pred koncertom odskočiť, ja som sa ale zariadenia, lebo mal som trénu, tak som si odskočil a v tej Bratislave tam už je tá životná úroveň trošku vyššia. Lebo nad tými pisoármi, takými veľkými zelenými písmenami mali napísané, že páni, pristúpte bližšie. Pristúpil presne podľa návodu a čítam ďalej. Lebo to, čo držíte v rukách, je oveľa kratšie, ako si myslíte. A niečo na tom asi pravda bude, páni, ruku na srdce. Lebo ako som tak premýšľal nad tými slovami, zrazu sa tam vedľa mňa objavil taký chlap a on sa tam tak šponoval na tých špičkách a tú svoju pýchu nedržal, ako teda by sa malo, ale na špagátiach. A snažil sa nejak nasmerovať tam do tých troch dierov, čo sú tam písané, mne to nedalo. Hovorím, prosím vás pekne, to sa nehambite? To si ho neviete normálne ako chlap chytiť do ruky, prečo takto držíte na špagáte? A on hovorí, kto mňa